Ja som si takto požičal spotrebným úverom na prvé auto. Okolie si povedalo, že fú, že ako sa mu darí. Tí, ktorí odvážni neboli, už vo fachu nie sú. Podnikanie nie je pre každého. Boli vaše začiatky podnikania beznákladové, alebo si vyžadovali väčšie investície? Ja som si takto požičal spotrebným úverom na prvé auto, ale tiež som to bral ako investíciu do biznisu a musím povedať, že to vyšlo, pretože bolo to také SUVčko. Pamätám si, že to bolo také prvé podnikateľské auto a presne takto aj fungovalo, ako som si to predstavil, že to ťahalo záujem oči a okolie si povedalo, že fú, že ako sa mu darí. Na druhej strane toho trebalo aj splatiť, čiže mne sa muselo začať dariť, aby som ho vedel splatiť a uživiť. Turbobenzínový motor, ktorý veľa žral, tak Motivácia trebalo presne tak. Keď sú ľudia, ktorí už dneska začínajú a zamýšľa sa nad tým, tak asi myslím, že tá odvaha je taká, nie? Takže že musíš mať v sebe tú odvahu, že ideš, že si veríš. Ja, čo som sa stretol s kolegami z branže, tak odvaha bola spoločnou vlastnosťou všetkých týchto mojich kolegov. Tí, ktorí odvážni neboli, už vo fachu nie sú. Už to zdali. To je nevyhnutné. Žiaľ, áno, ale však možno dobre pre nich. Podnikanie nie je pre každého.